Chápem. Okej. Akože je tam ten Adam Francis. No je... Nie, je to Hillbilly, toto je Hillbilly. Akože mohol, len ide po mne killer. Hej. Ich to moc nesavneme, to je to. On ich bude teraz kempiť akože, alebo jak to mám chápať? On ich fakt kempí. Ale kempí, tu je, pri ňom. Jo, mám ich. Nemyslíš vážne? Keby som to teraz nepostavil, tak ma nenájde. Dobre, išiel. To nemyslíš vážne? On je za mnou, to sa mu jak podarilo? Čo znamená? No on sa s ňou zrýchli. Nie. Akože, neviem. Rozmyslel som, že bude teplo, ale dal som si úplne dole roletu a ide na mňa ventilátor, takže asi som si to aj rozmyslel. No. Musím sa tak dohodnúť, že vždy keď ma bude naháňať, ti proste povie, že ma naháňa a ty budeš pokračovať v robení generátoru, hej? Hej. Lebo takto tam vieme dokončiť veľa generátorov. No ja som pozeral taký príspevok, že vraj preto je veľa postav Dead by Daylight, akože bez topánok, že sú bose, lebo že tí developeri majú food fetish. Je tu, To poď. je to, ona... Má dosť pekný s tým, že som celá ja. Dobre, opravujem ten. Ona mi dala hit? Jak je to možné? To bolo jedno. Dávaj si hlavne pozor, keď ideš cez spalený, ho zoberiem. Nie.
Ale no tak. Čo ide zas po mne? Tam máš. Tak opýtaj sa ma to, ja sa ho to opýtam. Čo ťa všetko srbí? Čo? Čo ťa všetko srbí? Mňa čo všetko svrbí? Áno. Neviem. Mňa Ja nič neviem. nesvrbí ešte. Ale že... Fugi. že z toho... No. Príďte, nemôžem sa nájsť chybu. Vajíčka. Oh my god. Ty kokot. To som asi somarinu spravil. Ide po niekom. Ale ja to nie som. Čaute. Tak to akože, ako ma trafilo teraz? Majú meniny. No. Ale Adrian. Okay. Oh my god. Nie, ja som náhodou skočil naspäť, lebo ja som chcel repelovať. Ideme pre ňo, kamarát, to musíme zobrať tie hity. Počkaj. Dobre, ho idem do dole, hej. Nevie, že som tu. Ideme dole. Vidíš ťa. Hej, ale to je iba jeden hit. Ono No, hitlo. poď. Idem. Ona mu blokuje cestu. Yes, oh my god. Kokotka, nemôžeš, nie. Dobra. Oh my god, kamarát. Nie, ja som sa snažil, kurník. Áno, úplne, a potom už nevieš. Dobre to, ja som to používal, dobre to je. Neviem.
fuck? Kurník! Ja som nevedel, kde je. Prečo? Vidím. Dobre. Fugi. Fugi. Čo robíš? Ty sa nevidel, že som odišiel? Ja budem prvý, čo odíde. Kamarát. Nie je to, ale že prečo mi vyskočila tvoja mamka na návrh sledovania na Instagrame? Lebo ona je absolútna queen. Je to Leatherface. No. Toto čo je za teplošky, perk? Ty čo, Alex, ideš chillovať už? Čo si na mobile? Čo? Strašný pesen to killer. Už je tu u mňa. Tak idem otvoriť. To nech Hugon zomre. Poď sam, poď. Tak ja idem zobrať huk. Alebo hit. Kade ste? Á, tu. Nie, Ďuri, utekaj. Utekaj. Yes.